Toto sú tri beefy, ktorými si PAT prešiel počas jeho kariéry. Na začiatku jeho kariéry ho ľudia nebrali veľmi vážne. Dôkazom tohto faktu sú aj výsmešné poznámky od Ciga, člena skupiny H1-6. Taktiež mu label Spirit Music slúbil, že mu vydá jeho prvý album. Avšak tento slúb nedodržali. A aby toho nebolo málo, moderátor Osťo ho raz pozval na pódium, kde ho chcel zosmiešniť. Kdežto PAT si myslel, že mu dáva možnosť sa zviditeľniť. Pre PAT bol veľký moment prekvapenia, keď po týchto incidentoch ho Rytmus zobral do svojho labelu Pozor Records a následne vydal skladbu Nero, kde adresuje všetky zmienené incidenty. Môj prvý album mal vydávať label Spirit Music, namotali ma a celý rok nechali márne túžiť. Chalani, sorry, ale mám to v hlave doteraz, jak Mario mi napísal, že na môj album není čas. Cigo ma urazil verejne pred všetkými, že som diecko, že som žebrák, že mi preplo, že som vinný. Ja mu to odpúšťam, aj keď som teraz divný, rešpektujem 1-6, môj pohľad nebude iný. Mohol by som disovať hostia za to, čo mi spravil. Nelutujem, že som sa mu na pódium postavil, aj keď každý dobre vie, že to bola recesia. Odpúšťam ti hriechy, dobre môj, už môžeš kľudne spinkať. Ideme asi na ten najväčší beef a to je PAT a Moloch Vlavo. Musím sa priznať, že aj keď Moloch nie je veľký obľúbenec na slovenskej scéne, tak si myslím, že celý tento beef začal PAT. V úplných začiatkoch jeho kariéry vydal track s názvom Slovak Rap, kde si na feed zavolal repera, ktorý sa volá Pater a bezdôvodne disuje Molocha, Rytmusa, Separa, Moma, Kaliho a v podstate celú slovenskú scénu. Moloch Vlavo, rapovať si sa stále nenaučil. Rap je mŕtvy, ty si sa s ním stále nerozlúčil. Na vás, na vaše rapy, ne Rytmus, ne Separ, Momo, jebnuté deti. Za zmienenie stojí takisto aj dis, ktorom bol člen H1-6 Otis, kde v klipe bolo vidno aj Ciga. Skladba s názvom Confident. Poďme si povedať o sebe fakty, ty udavač, povedz nám, ako to bolo. Keď sa v Petržalke pýtajú, kto je tu Confident, každý odpoveda Moloch. Udal si človeka, ktorý ťa živil, ty jebo, a ty sa tu nazývaš bosom, si preklatý človek, ty primitív, jediné, čo ti patrí do huby, je môj kokot. V poslednom beefe sa disovali PAT a Phobia Kid. Osobne si myslím, že tento beef bol umelo vytvorený skrz Instagram. Podľa všetkého, člen Dogma Family, Big Horse, dal na Instagram fotku PAT. A tým spustil vonu výmeny názorov medzi Phobia Kid, ktorý je takisto členom Dogma Family, a PAT. Poličný autor tónov vydal diss track s názvom Rip Fabia. Phobia Kid je tak veľký nímam, že pri jeho dise na mňa som 5-krát zýval. Nemám na to, aby sa mi do očí podíval, aby som ho mojimi rukami poobímal. Myslíš si, že tieto beefy boli opodstatnené? Svoj názor napíš do komentáru.